Stretli sme sa tu pri príležitosti 10. ročníka Indické bajky očami slovenských detí. To už 10. ročník a každý rok dávame deťom z celého Slovenska indické bajky a na základe týchto indických bájok nám potom posielajú výkresy a zároveň aj pani učiteľky sa rozprávajú s deťmi o Indii, aká je to krajina, aké sú tam kultúry, zvyky, jazyky. Takže zároveň sa deti dozvedia aj o Indii ako takej samotnej krajine a zároveň, čo si zapamätali z tých bájok, ktoré si prečítali, nám potom nakreslia výkresy a posielajú nám ich na našu adresu. Tak sme mali pekné slávnostné vyhodnotenie a mali sme tento rok 108 víťazov. Máme z toho veľkú radosť. Prišlo nám asi 700 výkresov. Prišla aj pani veľvyslankyňa, pani jej excelencia Srivastava, ktorá je na Slovensku už druhým rokom a zúčastnila sa i prvého vyhodnotenia minulý rok. Tak sme radi, že nás takto indické veľvyslanectvo podporuje aj svojou prítomnosťou, aj priniesli darčeky pre deti.